Po tieto dni kauza škandálneho predaja emisií dostala ďalší rozmer. Premiér odpovedal na mojich 10 otázok, ktorými som ho interpeloval, avšak len 6-8 vetami, v ktorých zvaluje celú vinu na ministerstvo životného prostredia. Áno, odpovedal na veľmi drahom papieri, ako sa ma viacerí v mailoch aj pýtate. Jeden z odborníkov hovorí, že sa jedná o drahú imitáciu japonského ryžového papiera. Ale čo je dôležitejšie, premiér zároveň aj povedal, že kauza emisí nikoho nezaujíma. Ale presný opak je pravdou. Nielen na mojich výjazdoch sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa ma stále a dokola pýtajú na emisie, ale aj prieskum IVO ukázal, že vyše polovica ľudí na Slovensku je veľmi znepokojená spôsobom, akým Slovensko predalo emisie. A to ma pozbudzuje v ďalšej práci poslanca, že má zmysel túto kauzu nenechať zamiesť pod koberec, má zmysel zastupovať svojich voličov a v tomto jednoducho budeme pokračovať. Nenecháme sa zastaviť tým, že premiér tvrdí iné, ako si ľudia myslia. V tomto zmysle je najdôležitejšia dôvera ľudí a najdôležitejšie je, aby ľudia naozaj dostali za emisie to, čo okolité štáty dostali.